priatelia, po dlhom čase sme v krásnom kúte Slovenska, v osade Bint, ktorá sa nachádza severne od Spišskej Novej Vsi, presnejšie nad Markušovcami. A tu som si už niekoľkokrát vyhliadol veľmi pekný hrebeň, vedúci z tejto osady na Slovinky. Menovite z tohto miesta sa pôjdeme dneska, bude to dvojdňová túra, a dneska pôjdeme do Sloviniek a pozrieme si prvý deň krásny hrebeň na juh od Poráckej doliny a na druhý deň prejdeme druhý hrebeň, a síce severný, zo východu zase na západ späť do Poráča. Pekná dvojdňovka je predo mnou a je to nádherná oblasť Poráckej doliny a okolia. Takže k dnešnej túre z Bintu smerom na Závadku, bude tu pekné lučné hrebenie s pohľadmi až na Vysoké Tatry. Potom vyjdeme nad Závadku, prejdeme okolo historických pekných kaplniek a pôjdeme ponad Poráč, zase ďalšími peknými lúkami, až sa dostaneme nad Porácku dolinu, kde bude dominantná skala, ktorá sa nazýva Skala, doslovne. Tamto skúsime zabrať aj z hora. A potom lesíkom a pekným trialíkom v takom hájiku, ako keby strmo, veľmi strmo dole do Sloviniek. A to je prvý deň. Čo musím podotknúť, že tentokrát mám doprovod skúsenú horskú cyklistku Janku, ktorá mi ukáže, ako na to dneska. Tak toto je to miesto, volá sa Dubín-Šuferland vo výške 735 metrov. No a my ideme smer zelenou cyklistickou, viac menej. Z časti to bude cyklistickými trasami značenými, ale aj, čo je pre mňa veľmi dobrodružné, aj mimo nich. Takže idem na to. Po asfáltke asi 300 metrov a potom do hory. Sme pri odbočke, tuto doprava do horičky. A už je to konečne horská cyklistika. Trošku strmo hore na lúky a tam začnú pekné výhľady. Prekonali sme krátky úsek lesom, taký strmší, a tuto už to bude také hore-dole po lúčkach za chvíľočku. Teraz sme prešli seliskami, tu je taký Božia muka, kríž, hore nad tým vysielač. Definitívne lúčná tá časť. To je už pohľad na Spišskú kotlinu, konkrétne asi na Spišskú Novú Ves zadu. A tu sa nám už objavila Závadka. Napájame na cestu vedúcu od Hnirčíka, odbočíme doľava, vrazíme do Závadky. Sme v centre obce, celkom pekne vynovili. Keď sme tu boli naposledy, tak to bolo búranisko. A sme pri našom obľúbenom kríži, prvé pekné výhliadkové miesto. Takto vyzerajú tie prekrásne lúky. Tam niekde je Spišský hrad, ale bohužiaľ neviem to viacej priblížiť. Pohľad do Spišskej kotliny a pred nami dole Spišská Nová Ves. Na chvíľočku, kde budeme vidieť kaplnku svätého Jána Krstiteľa a pokračujeme po hrebení ďalej. Toto sú tie prekrásne miesta, ktoré mám celkom rád.
hrebení. To je miesto, ktoré sa volá Šmrčinka vo výške 840 metrov. A teraz vľavo. Takýto výšlapíček skalnatý. A nám to pustí. A myslím, že sa nám to podarilo. Dosiahli sme peknú lúku, ale či je to tá spred tých rokov, to už neviem teda povedať, ale uvidíme ďalej. Prišli sme na rovnú lúku a je tu zelený smerovník cyklistický. Rovná lúka, pozadí pekne asi slovenské ľudohorie. No uchvatné. Stalo to za to prebiť sa cez tie húštiny. Motýlik pred kamerou. Toto bude tá lúka, kde sme sa stretli. To je ona. Ďalšia pekná lúčka za nami. Teraz ďalší výšlap. Tak je to zatiaľ samé bláto. Bicykle dostali dobre zabrať. No, musíme sa teraz rozhodnúť, čo ďalej. Hlavný raz cestník je vlastne tu. Nepozriem, čo mám. Aha, to sa volá pod Holým vrchom, áno, to je ono. Vidíš, a tu už ani žiadna cyklotrasa tam nejde, to je... Ahojte. Aj dnes ponad Poráča. Minulú trasu, ktorú sme chceli robiť peknú z Bindu ponad Poráč až do Sloviniek a späť na Poráč, sa nám bohužiaľ nepodarilo uskutočniť, pretože bolo toľko blata, že sme každých pár metrov preskakovali kaluže a už to nebolo únosné, tak sme to vzdali a presne touto cestou tu sme sa vrátili naspäť nad Poráč a tam sme to vzdali, išli dole cez nebezpečné Rudňany až do Markušovec, kde sme mali auto. Dneska je už konečne sucho, pekné počasie, tak sa pokúsim od bodu, do ktorého sme prišli, to znamená od bodu, ktorý sa volá pod Holým vrchom, pokračovať ďalej po tomto hrebení, ktorý som kedysi dávno už prešiel, ale to už je snáď 15 rokov alebo 10. Prejsť ponad kopec, ktorý sa volá Skalka, ktorý teraz nie je vidno, a krásnym hrebeňom tajúplným do Sloviniek, potom kúsok Poradskou dolinou, tam vystúpať na severný hrebeň nad Poradskou dolinou a prejsť ním až do Poráča, kde ešte navštívim malý pekný vyhliadkový kouček. Takže dúfam, že to dneska vyjde. Pred tými 2-3 týždňami sme prišli odtiaľto kdesi a tu sme odbočovali doľava. Raz cestník je síce dole, ale tu sa dá pekne odbočiť. Mimochodom trasa, pokiaľ sa mi podarí výjsť na Skalku, čo veľmi nepredpokladám, lebo tam nie je žiadna solidná trasa, tak bude mať okolo 40 km a prevýšenie necelých 1400 metrov. Trošku skalnaté. Tak tuto presne sme s Jankou si povedali už po asi 40. kaluži, že to nemá zmysel. A tu je vidno, aké po tom období dažďa, aké to bolo mokré, lebo ešte stále je tu tá kaluž.
ešte treba podotknúť, že z väčšej časti je trasa úplne osamelá, čiže človek ide po trasách úplne sám, takže treba zvýšiť opatrnosť. Prvá vec, druhá vec, z väčšej časti je aj mimo cyklistických trás, čo je aj tento prípad. No a tam pôjdeme, ale už ideme zle. A tu je rovno pred nami tá miniatúra, tá skalka, teraz je veľká, a dole vidno Poradskú dolinu. A tým hrebením za Poradskou dolinou sa budem vracať späť. Pekný pohľad od Spišskej Novej Vsi vľavo, vzadu asi Levoča, nad nimi Levodské vrchy a rovno predo mňou Poráč a nad ním ten krásny vršok rozhľadový. A tu je vzadu ten hrebeň, kde sa budem vracať. Tu bolo trošku blúdenia, ale nakoniec som sa z toho vysomáril. Tu sa cestička už stratila a už je to také len taká, kde tu nejaká stopa po cesti. Zatiaľ stále dobre. Musím ísť opatrne, lebo naozaj by mi tu nikto nepomohol. Aj napriek tomu, že Garmin Live-Track pracuje, ale všetci, čo to vidia, sú okrem jedného stovky kilometrov ďaleko. A teraz pozor, no kam, asi rovno. Kúsok lúčky, celkom peknej. Viem, že som sa tu ďalej v nejakých trávach prebíjal, uvidíme, či urobili polovníci cestičku, alebo bude ďalšie prebíjanie. A tu by malo prísť ku križovatke nejakej asi turistickej značky, kde ideme doprava, áno, presne, čiže doprava. No a presne tu sa turistická značka odkláňa doprava hore asi na hrebeň, ale my sa snažíme dostať pod tú skalu. Teda nie je to všeobecný názov, v tomto prípade ide o skalné bralo, ktoré vidno tam, alebo naozaj sa volá skala. Zase ideme po zelenej turistickej značke. Neviem, či sa pripojila naspäť. Som išiel na mantinel úzkej stopy a predtým mám paniku trošku. Zatiaľ triafame, všetko ideme dobre. Tak fajn. Pekná lúčka. Tu sa to tak krásne striedá. Mal som z toho trošku obavy, že tu bude orientačne to veľmi náročné, ale zatiaľ to ide. A krásne sa tu striedajú veľmi pekné horské lúčky s lesíkmi. Takže úplná spokojnosť. Uvidíme, čo bude ďalej. A teda ďalšie miesto so Salašom. Uvidíme, čo bude ďalej. Kedysi, keď som plánoval takéto trasy, tak prakticky neexistovali cyklotrasy, tak som väčšinou ich plánoval po nejakých turistických
A sa mi zdá, že aj teraz idem, áno, je tu po zelenej. Tá sa strieda, alebo odpútava a vracia naspäť k tomuto chodníku. A za chvíľu, neviem kedy to bude, myslím, že narazíme žltú značku, ktorá prichádza od Poradskej doliny, niekde z prvej tretiny. A toto je mierny studáčik a myslím, že už sa budeme blížiť tej dolinke ku skále. Je to trošku náročné, vytekajú potoky, takže Ujo nám poradil, Ujo pastier, že tuto je vyznačená trasa na Muráň, prejdeme jeden oplotok a postupne by sme sa zložiť oplotok a postupne by sme sa mali dostať na skálku, na koho zložiť. Vyzerá to tak, že tá skalná časť je za nami a teraz naozaj prichádza pekná lúčka. Opačným smerom by to bolo dobré enduro. Naozaj pekná. A do druhej lúčky. Jasne. Ups. Ježiš, paráda. Pekný brezový hájik. Aj tu niečo bude. Aj tam vidím stopu. Ale uvidíme, zatiaľ sa držíme tej našej. Vyšľam na skálku nevyšiel. To bol ten najvyšší bod, ktorý mal byť ktorý som si naplánoval. Bohužiaľ výhľad tam nebol absolútne žiadny. Všetko zarastené, jedine ten kríž. No a poradil mi Ujo pastier, že je tu nejaký kopec, ktorý sa volá Muráň, z ktorého je pekný výhľad a je dobre aj vyznačený. Už som nechcel ďalej trapiť bicykel, tak uvidíme, či nájdeme niečo, lebo začínam byť skeptický. Značenie sa stratilo a ja fakt neviem, kde mám ísť. Takže je možné, že končíme. Od čerta. Kde by to mohlo? Aha, tu je tabuľka. A kde smeruje sem? Kde? No, teraz kam? Ďalej alebo doľava? No, čo buď múdry. Pekná lavička, dokonca je tu aj nejaký popis. Je pekný, je z neho pekný výhľad. Je súčasťou vlastne červených skál. Znamená skál, ktoré sa nachádzajú rovno nad Poradskou dolinou. Keď sa pozrieme tuto, takto zhora, vidíme Poradskú dolinu dole, nad ňou krásne kopcie. A toto je druhá strana, ktorou pôjdem naspäť týmto hrebienkom, tam. A tam niekde je Poráč a tam skončím. Sú Vysoké Tatry. A tamto by malo byť asi Branisko. Tak utekáme
Muráňa. Je to tu hrozne temné, takže vytrubujem v kuse, ale snad trafím. Fú, kurva, mi ušlo koleso. Máme bráničku. Našťastie bez elektriky a môžeme pokračovať. Fú. Dobre. No, kde teraz? Hore či dole? Dosť divoké. Ideme po trase. Aha, som mal odtiaľ to prísť hore asi. Ale nevadí. Ideme po trase. Dúfam. Aha, toto je to miesto pod skalou. Teraz som si spomenul, keď sa pozeráme sem, tuto som sa pohyboval pred asi 2 rokmi, keď som nakrútil príspevok Turzovej kúpele. Pekné. Krásne trávnaté vlnky. Ale väčšiny zjazd, doslovne, ktorý som si aj minule vychutnával.
Pozor, lebo tu nalámané kmenia. Konár. Asi som sa trošku stratil. Pána, toto nie je ono. Tak škoda. Ja som si to vychutnal, ale vyzerá, že nie. Že som úplne. Fuj, teda asi som sa pekne spráskal, ale nevadí. Sme nad Slovínkami, paráda. A teraz pôjdeme do Poradskej doliny doľava, asi tak 2 km. A tam potom do tej hroznej stúpačky. Sme už nad Slovínkami. Toto je Poradská dolina. Tak tu ide here krásne dolinkou. Veľmi pekná cestička. Cez asi 3 brody, takže to je zaujímavé. Ale to nie je niečo pre Jurka. Ten sa hotuje, ako už povedal, tuto do týchto hôr. Ide na hrebeň v mieste, ktoré sa volá Galmus. A čudujú sa svete, je to aj cyklistický rástny sníh a je to cyklistická cesta, ale je pomerne smrtiaca. Tak o túto dolinu sa stará asi včelička. Ja bohužiaľ nie, ale budem sa starať o to, aby sa mi na ten Galmus podarilo výjsť. A tu niekde z tohto hrebeňa, kde si z hora, spoza neho som prišiel vlastne sem. Tak toto je. Zatiaľ sa to celku dá, takže pred chvíľočkou tam, kde bola včielka, tak už sme odbočili, šlapeme na Galmus. A teraz otázka, že kde presne máme ísť, lebo tu je nejaká cesta doľava aj rovno. A chvíľu to zistíme. Strmé, neskutočné strmé a v tom obrovský výmol. Fú, no ešte to išlo. To už od toho obchádzkou. Ale aj to je šialené. Fú, asi by to chcelo 20 rokov menej. Konečne sme na lúkach pri Galmuse. A pravdu povedať, neviem, kde je chata Galmus, ale niekde tu bola. Tu je
smerovník. Pôjdeme asi doľava. Pokiaľ viem, tak tu bola nejaká chatka. Kalmus tam je, medzi stromami. Tak som si musel trošku oraziť, lebo to bolo vyčerpávajúce a teraz som na poslednom úseku do Poráča. Je to 10 km, úsek už nie je tak náročný. Príjemný lesík, už vidíme, už si tak dobre nepamätám, čo to bude ešte, ale sa mi zdá, že si spomínam, že to už nebolo také ťažké, takže fajn, chládku. Som na mieste volajúce sa nad Sejkovou vo výške 790 metrov a ideme sem. Už to máme len asi 4, 5, 6 km do Poráča. Tak to bolo ofús. Už opatrne. No, toto miesto sa volá Trichotáre. A tu ideme doľava. Ahoj. Tak toto je ten slávny vysoký vrch,